Trnavská charita naďalej pomáha ľuďom bez domova. Aj napriek tomu, že naša krajina sa nenachádza zrovna v najpokojnejšej situácii, charita sa snaží pomáhať najlepšie, ako vie. Ľuďom bez domova rozdávajú rúška, respirátory a ochranné rukavice. Trnavská arcidiecézna charita je jednou z tých organizácií, ktorá aj počas pandémie a tejto epidémie vo svojich službách pokračuje bez prestávky. Či už sú to služby pre seniorov, pre zdravotne odkazaných, alebo aj služby pre ľudí bez domova. Denne príde do centra pomoci 40 až 50 ľudí po potravinový balík. V prípade núdze sa tu môžu ľudia osprchovať, najesť a oprať si svoje veci. Prevádzka nízkoprahového centra je v takom špeciálnom režime, kde služby poskytujeme mimo týchto priestorov. Denne pripravujeme potravinové balíčky. Majú možnosť naďalej, aj keď teda veľmi regulované, individuálne chodiť a využívať stredisko osobnej hygieny, čiže sprchovať sa alebo si oprať veci. Zamestnanci charity patria medzi najrizikovejšiu skupinu obyvateľstva. Naše opatrovateľky musia používať všetky protiepidemiologické opatrenia, to znamená rúška, rukavice, dezinfekcia neustála, ale samotný výkon služby pokračuje ďalej terénnou formou. Naše opatrovateľky chodia do domácnosti opatrovať odkázané osoby. Rovnako je to aj s agentúrou domácej ošetrovateľskej starostlivosti, kedy zdravotné sestry chodia vykonávať zdravotnícke úkony. Počas pandémie funguje aj projekt Street Work. V rámci neho sa dobrovoľníci vydávajú týždenne do ulíc a pomáhajú ľuďom bez domova. Naši street workeri vybiehajú do terénu 2 až 3 krát za týždeň, väčšinou v poobednejších hodinách, lebo do obedu máme otvorenú tu na nízkoprahové centrum. Sú informovaní o rizikách, o možnostiach, ktoré majú v rámci hygieny. Takisto za každým dostávajú nové rúška, keďže si ich nemajú v podstate kde na ulici prať. Kartičku s informáciami, na koho sa obrátiť. Zamestnanci charity sú v tomto čase naozaj vyťažení. Situáciu sa ale snažia zvládať bez stresu a zbytočnej paniky. My sme na tú náročnosť pripravení. To náročné obdobie alebo tá náročná práca bola či pred covidom, alebo teda počas tejto situácie. My sme nadstavení, pripravení a robíme, čo môžeme. Trnavčania môžu stále ľuďom bez domova priniesť aktuálne sezónne oblečenie, ktoré však v charite poriadne prezrú a vydezinfikujú. Mesto i občania im tiež darovali množstvo rúšok. Dostali sme nejaké aj od charity, aj z vyššieho územného celku. Veľa dobrovoľníkov sa hlási, mnoho ľudí, ktorí prinášajú šité rúška, za čo sme veľmi vďační. Radnica počas pandémie na karanténu bezdomovcov uvoľnila Emerovú vilu na Streleckej ulici. Budova bude dočasne slúžiť pre ľudí bezdomova, u ktorých by zistili pozitívne nakazenie vírusom COVID-19. Táto povinnosť mestu vyplýva z nariadenia vlády. Karanténne centrum vo vile by malo fungovať iba počas pandémie.